Udatné kuriatko. V utorok o 20. na Jojke. Urobte si na Vianoce radosť novým telefónom. Máme pre vás krásny a štýlový Sony Ericsson, ktorý vám určite pristane. A ako darček vám pribalíme aj Bluetooth slúchadlo. Môže byť váš už od jednej koruny. Od Orangeu. Keď si u vás na jeden rok uložím napríklad 30 126 korún. Naša banka vám ich 1. januára zmení na eurá. Ale už teraz vám vyplatí korunu za každé zmenené euro. V tomto prípade 1000 korún. Výborné, hneď na ruku. Zarobte hneď korunu na každom eurá a istý výnos získate vopred vo VUB banke. Nová domáca pekáreň Mulinex. Stačí len vložiť všetky prísady a môžete si vychutnať výborné domáce bagety. Mulinex a život je jednoduchší. Orion pre vás pripravil niečo výnimočné. Čokoládovú delikatesu podľa francúzskej receptúry Modré z neba mousse delikát. Obláčiky nebeskej ľahkosti premenia čokoládu na nadýchanú penu, zaliatu krehkou vrstvou čokolády. Okúzlite svojím šarmom a zneste Orion Modré z neba mousse delikát. Orion, naša čokoládová hviezda. Vyšujem vám tieto sviatky ako ruka safalátky, ako noha klobásy, nevyrastú do krásy a mládenci do sily, aby žitko kosili. Zavinšujte blízkym z rodinej linky od T-Comu. S tretinovou zľavou z paušálov, s lacnými volaniami na mobily a s fotoaparátom za super cenu. Od T-Comu. Nakúpte v Coop jednote za 500 korún a hrajte o 450 000 okamžitých výhier. 50 televízorov, 50 práčok, 50 chladničiek alebo 8 nových aut. Ty vole, to sú najlepšie domáce Vianoce. Coop jednota, najlepšie domáce potraviny. Prechladnutie a chrípka? Vyskúšajte Teraflu. Sila molekúl Teraflu rýchlo potláča príznaky prechladnutia a chrípky. Jedna dávka Teraflu a ste opäť vo svojej koži. Teraflu. Nemám čas byť chorý. Teraz je novinka. 10 vreciek za výhodnú cenu. Prinášame vám najväčšie hviezdy elektroniky. Teraz vás očarí plazmový televízor Panasonic so 106 cm uhlopriečkou, 100 Hz technológiou obrazu a digitálnym tunerom za skvelých 22 990. Najlepšie služby, najlepší výber. Najelektrodom. V najlepšom treba začať. Lezie na vás chrípka? Coldrex horúci nápoj pomáha už pri prvých príznakoch. Uvoľňuje upchatý nos, odstraňuje bolesť v krku aj hlavy a horúčku. Príjemne vás zahreje, takže sa už čoskoro cítite o mnoho lepšie. Coldrex. Silnejší než chrípka. A čo vaše dieťa? Nový Coldrex Junior rýchlo a efektívne uľaví vášmu dieťaťu od hlavných príznakov chrípky a prechladnutia. Coldrex Junior. Silnejší než chrípka. Predstavte si, že si vlasy upravíte behom ich sušenia. Ešte viac sily a výkonu pre okúzľujúci účes ako od kaderníka. Nová Roventa Brush Active 1000. Vianoce, juchu-chu, nech sa máte ako plochy v kožuchu. Malý darček nech sa stane najväčším, nech vianočný čas už nikdy neskončí. Nemusí, veď najväčším hitom Vianoc sú 2 roky nekonečných volaní. A k tomu vám dáme až 100 minút mesačne do všetkých sietí. T-Mobile. Vianočné hity. Sú Vianoce! Sú Vianoce! Tešte sa na deň, kedy vianočný kamión Coca-Cola príde rozžiariť Vianoce i do vášho mesta. Vianoce s chuťou Coca-Cola. V dôležitých momentoch si vyberám deo ochranu, s ktorou skutočne môžem počítať. Inovácia Otva. Deo Rise Dry s prírodným ryžovým extraktom. Spoľahlivá deo ochrana a jedinečný pocit suchej pokožky. Dokonalý. Nový Fat Dezodorant Rise Dry. Spoľahlivá deo ochrana po celý deň. Teraz aj v exkluzívnom darčekovom balení. Fa vám praje krásne Vianoce.
Vece hopsa sa, Sony Ericsson, to je krása. Na novom telefóne na Vianoce záleží. U nás ho máte aj bez paušálu len za korunu. T-Mobile. Hravej detskej duši zapálil sa spravodlivý hnev. Otca vášho pánskeho, po jednom vás pozrážam. Z národa pokorného. To do teba kameňom, ty do neho chlebom. No s hrdosťou veľkou. To treba veriť. No ba, kameňom lepšie trafíš. Zrodila sa legenda. Zbojník, zbojnícky. Banda zbojnícka. Prvá časť Bielikovho Jánošíka. A kto si ty? Človek. S hviezdami československého filmu. Ach, panáči, keby tak oni ráčili zdochnúť, či by sa tá čierna zem pomastila? Jánošík. Na štedrý večer o 19:00 na Jojke. Kde bolo, tam bolo, bol raz jeden princ, ktorý mal zachrániť krásnu princeznú. A to preto, lebo bol zo všetkých najodvážnejší a... A nejkrásnejší. Co je? Princezna Fiona? Ne! Kde pak je? Na svatební cestě. S kým pak? Šrek 2. Na štedrý deň o 15.45 na Jojke. Vianoce sú tu. Rozbije se pohádko. A neobyšli ani profesionálov. Perfektné rumunské jedličky. Priamo z Čaušeskových lesov. Tu mám katalóg. Ukáž. Každý sa na ne pripravuje po svojom. Hop, čip, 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 čibidi, bidi, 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 hej, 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 hop, hop. Čo je to tu za hluk? To babor. Profesionáli. V pondelok o 21.35 na Jojke. Toto je čo? To je jedlička. Z tohto my musíme vyrobiť vianočný stromček. Z tohoto? Áno. Jo, co doma? Nem, išia kúpiť kapra? My budeme vraždiť kapra. Ten kapor už umiera, už sa otáča hore brúcho. On je živý až moc, ale dlho nebude. Aj ho sem, aj ho sem, aj. Vyzeráme ako tie štyri dievčatá z filmu. Planeta opíc. Kutile sero. V pondelok po paneláku o 20.45 na Jojke. Rek 2. V stredu o 15.45 na Jojke. Nevýrazné a neprirodzené farby vlasov lepšie sú výrazné a prirodzené. Od Schwarzkopf. Nová Natural and Easy, ktorá farbí s rôznymi farbnými odtieňmi pre výraznú a prirodzenú farbu. Preč s farebnou helmou a objavte farbu na vlasy takú živú, ako ste vy. Nová Natural and Easy od Schwarzkopf. Profesionálna starostlivosť o vaše vlasy. Počúvaj, tak si predstav, že v Turecku existuje mesto, ktoré sa volá Batman a starosta chce od tvorcov filmu peniaze za to. Darčeky už máš? Pekný súvis, nemám. Si by som mala niečo kúpiť, lebo to vypukne. No to už aj vypuklo. V Orange majú 75% zľavu. Prídeš, dáš im peniaze na stôl a oni ti 3/4 vrátia späť. A to hocikomu? No jasné, že hocikomu. Aj tebe? Co, jasné, že aj mne. Aj Ježiškovi? Aj Ježiškovi. Ak má občiansky. Armani Code, the fragrance for women. Giorgio Armani. Toto je husté. Nadupaný 4-gigový MP4 prehrávač Creative Zen. Klikni na eShop.joj.sk a dostaneš ho výnimočne s dielmi tvojho obľúbeného seriálu. Povieš, tak máš padáka. Len tu mi potom SMS-ky zacvaká. My, všetci naši zákazníci SMS-kujú cez víkendy do konca roka zadarmo. Pošlite bezplatnú SMS-ku víkend na 12323. T-Mobile. Vianočné hity. Darujte na Vianoce svojim najbližším životnú energiu. Geriavit Farmaton. Teraz vo vianočnom balení ako skvelý darček. A naviac súťaž o 100 zlatých originálnych príveskov. Geriavit Farmaton. Zlatý darček. Mm.
Pozdrav sa po svojom. Nové Huba Buba želé. Vianoce, juchuchu, nech sa máte ako plochy v kožuchu, aby si sa dostal z každej kaše. A najkrajšie baby nech sú vždy naše, pod nohy nech sa vám šťastie pletie. Nech malú byš najviac na celom svete. Malý darček nech sa stane najväčším, nech vianočný čas už nikdy neskončí. Nemusí, veď najväčším hitom Vianoc sú 2 roky nekonečných volaní. A k tomu vám dáme až 100 minút mesačne do všetkých sietí. T-Mobile. Vianočné hity. Dobre pozerajte. Vo vzduchu ju udržuje najnovší antigravitačný pohon a je neustále v pohybe na ochranu proti tým, ktorí by s ňou mali nejaký nekalý plán. Jej presnú polohu poznajú len tí najlepší z nás, ako ja, Ron Wilson, jej šofér. Škola superhrdinov. V sobotu o 20:00 na Jojke. Ani na druhý sviatok vianočný nebude chýbať najlepšia zábava, poriadna dávka napätia a neprekonateľná akcia v najvyššej rýchlosti. Zase Vianoce na Jojke. Vesničko má Středisková. V stredu o 17:20 na Jojke. Nikdy nie si so mnou, teda bol si so mnou, keď som vyhral ten veľký zápas, ale nie keď som si myslel, že spadlo nebo ani tam na ihrisku a rozhodne nie teraz. Hanbíš sa za mňa už od toho incidentu so žalúďom a treba si to vyrozprávať, lebo v modernej kačke píšu, že vyhýbanie sa zmieru s rodičmi vedie k plznutiu peria. Som už malý, nechcem byť aj hololavý. Udatné kuriatko. V utorok o 20:00 na Jojke. Neviem, tak na omdlete, neviem. Prečo ty stále, Ivanka, musíš myslieť na to najhoršie? Mne stačí jeden pohľad a viem o človeku všetko. Emil, to čo je? Pozaj, kde budete na štedrý deň? Doma. A nechcete zmeniť plány? Karol, musíme ísť do nemocnice. Kráca. Panelák. V pondelok o 20:00 na Jojke. Seriálový január bude... Kto to je? Iba na Jojke. Priatelia starého otca. Účinkovať budú... Darlingovci. V slovenskom znení František Kovár, Eva Matejková, Elena Podzámska, Stano Král, Barbora Chlebcová, Roman Ferienčík, Milo Kráľ... Strážnik, on je s nami. Nenávidím ťa. Vladimír Kobielský. Niky, sľub mi, že týchto ľudí už nikdy neuvidíme. Sľubujem. Sexy špinavé prachy. Od 4. januára na Jojke. To je aká halus. Že k paušálu ti dajú 2000 minút a internet do mobilu zadarmo, to môžeš volať mame, babke, kade, komu a máš ešte kopec voľných minút. Ty čo robíš? Stretching. A toto je čo? To sú Vianoce v Orange. No jasné. Je to čečina! Prepáč, zapýtam. Keď život chutí. Nový Renault Koleos. 4x4 telom, Renault dušou. Už od 559 900 korún. In my heart.
Becherovka zbližuje. Festivalová nálada vrcholí. Quattro nákupný festival trvá už len 3 dni. V predajni neplatíte nič a splácať začnete až o 100 dní. Ponáhľajte sa, už len 3 dni. Tesco nadeľuje. Všetky vianočné kozmetické balíčky v našej ponuke teraz s bezkonkurenčnou zľavou 50%. Ponuka platí len 22. decembra. Tesco, s nami ušetríte. Toto je husté. Nadupaný 4-gigový MP4 prehrávač Creative Zen. Klikni na eShop.joj.sk a dostaneš ho výnimočne s dielmi tvojho obľúbeného seriálu. Armani Diamonds for Men. The new fragrance. Zanechajte dojem. Valentine's. Viete, že už len do 31. decembra môžete získať maximálnu štátnu prémiu? Uvažujte lišiacky. Nestrácajte čas a získajte aj vy štátnu prémiu až 2000 korún. Prvá stavebná sporiteľňa. Jednotka v stavebnom sporení. Nový mobil je skvelý darček na Vianoce. U nás ho máte so zľavou už od 1 koruny. T-Mobile. V autobuse je bomba. Keanu Reeves. V tomhle autobusu je bomba. No. Dennis Hopper. Když zpomalí pod 50, vybuchne to. Sandra Bullock. Tak já řídím autobus, i když mi sebrali řidičský průkaz. A autobus. Za co? Za rychlost. V ktorom by ste určite nechceli sedieť. Nebezpečná rýchlosť. Vo štvrtok o 22.15 na Jojke. Špeciálne bojové cvičenie. Simulované prekročenie hraníc nízko nad zemí. Naruší incident. Já to nezvládnu! No to háje! Máme tu operaci zlomený šíp. Inými slovy, ztracená atomová zbraň. Najstrašnejšej zbrane Ameriky. Za kolik by ty bomby stály nám? $250 milionů a to do 14.00. Sa zmocní muž. Sem cína! Ktorého môže zastaviť. To ty bys neudělal. Len ten, kto ho dokonale pozná. Víš to jistě? John Travolta a Christian Slater v nukleárnom súboji. Operácia Zlomený šíp. V nedeľu o 20. na Jojke. Lampa so Štefanom Hríbom od 8. januára na Joj Plus. Ak sleduješ Jojku alebo nakupuješ v Poluse, máš šancu vyhrať 1 000 000 eur v hotovosti. Pošli SMS s heslom týždňa Silvester na číslo 7505. Píš bez diakritiky a čakaj na spätnú SMS s tvojím hracím kódom. Ulož si kód a nezabudni, že každý piatok po novinách môžeš vyhrať 1 000 000 eur, čiže 30 126 000 slovenských korún, alebo získaš prémiu 100 000 korún. Modré z neba môže byť fajn, ale nič si zaň nekúpiš. Ak chceš miliónový Silvester, nemusíš robiť nič výnimočné, len sleduj Jojku alebo nakupuj v Poluse. A priprav sa na zmenu. 1 000 000 eur ti viditeľne zmení život. A na Silvestra ťa čakáme v Poluse. Zažiješ vypredajovú horúčku, noviny naživo a neopakovateľný Silvester. Miliónový Silvester ti prináša nákupné centrum Polus City Center.